si sa zľakla? No, dobrý deň, milí pane. A, čo vy tu? Ja? V Chorvátsku. V Chorvátsku? Ja som pirát Čierna brada. Čo ti je smiešne? A už si sa videl v zrkadle? Prečo? No, lebo ja by som ťa nazvala skôr tak, ako ti to nechcem sa ťa dotknúť, vieš, ale to tak pirát bronzová brada? No áno, bronzová to je. No. Tak potom prečo čierna? No, lebo môj otec bol pirát Čierna brada a moja mama bola morská panna. Aha. A preto som po otcovi zdedil toto pirátske meno Pirát Čierna brada. To som ja. No, to je pekné. A vieš čo? Ja som tu v Chorvátsku na dovolenke a ty? Ja som stroskotal a preto som sa tu doplavil. Vieš ako? Nie. No tak pozeraj.
Takže takto to bolo. Aha, tak ja už chápem, prečo si celý taký mokrý. No, tak vieš čo? Tak si tú dovolenku uži, ja idem domov do Fidorkova. Maj sa pekne, čau! Počkaj. Domov do Fidorkova. Ja som sa chcel opýtať, keď už som sa tu priplavil, že či by som nemohol ísť tiež do Fidorkova. Čože? Ale prosím ťa, ja sa ťa nechcem dotknúť, ale čo by u nás vo Fidorkove robil taký pirát? Vieš, tam býva Oli, aj Lulu, obluda Maškrtnica, Panda Sranda, Janko, Krokodil Kroko. Piráta tam naozaj už nepotrebujeme. No, ale ja mám pripravený poklad. Taký poklad? No, ten najväčší z najväčších pirátskych pokladov. Ale vieš, ja chodím hrať divadlo za deťmi a rozprávam im naše príbehy. To by si mal poklad napríklad na každé jedno divadelné predstavenie? Keď ma zoberieš do Fidorkova, tak bude poklad na každom jednom predstavení. Platí? No tak poď. Tak, milé deti, odteraz sa budete v našom Fidorkove a na našich predstaveniach stretávať aj s našim novým kamarátom, pirátom, Bronzovou... Čiernou bradou. Toto, čiernou. Tešíme sa na vás. Do skorého videnia. Ahojte, Fidorkáči. A keď sa vám pirát nebude páčiť, my ho potom pošleme preč. Dorotka, poď už.